štúdiu máme Juraja Janecha, je to konateľ spoločnosti Bonavita. Ja stále hovorím, rob najlepšie ako vieš a tým nemôžeš pokaziť nič. Zavádzanie tej modernej techniky prináša aj nejaké obete. Boli 2 smrteľné úrazy pri nejakých výbuchoch, požiaroch tých nových technológií, ktoré sa v tom čase neboli celkom vyskúšané a každý, kto chcel v tom čase tú techniku zaviesť, tak určitým spôsobom riskoval naozaj aj vlastný život, pretože ľudia sa to učili ovládať. Často ten podnikateľský úspech je naozaj vykúpený aj krvom aj potom tých generácií. No, keďže vtedy neboli také bezpečnostné normy ako dnes, tak bohužiaľ to tak bolo, ale keby nebolo aj tých obetí, tak tá spoločnosť asi nie je tam, kde je dneska. V štúdiu máme Juraja Janecha, je to konateľ spoločnosti Bonavita. Mali ste ho možnosť už vidieť v našom vlogu. Dneska budeme s ním viesť podcast, takže vás poprosím, skúste sa nám trošku priblížiť, predstaviť, povedať bližšie o sebe a ďalej sa potom pohneme k spoločnosti Bonavita. Celý život som pracoval v oblasti potravín. Na začiatku profesionálnej kariéry som pracoval s cestovinami. Cestovinová značka Ideál je moje 3. dieťa, s ktorou som strávil 5 rokov. Bola to veľmi zaujímavá práca, ale pracoval som pre iných, pre spoločnosť. Mal som ambície začať podnikať a preto som sa rozhodol s ďalšími spoločníkmi založiť slovenskú odnož Bonavity pod názvom Bonavita Service, v ktorej pracujem aktuálne 28 rokov. Je to síce stále, pracujem u toho istého zamestnávateľa, ale každých 5 rokov sa približne naše podnikanie zmenilo, kedy z malej distribučnej firmy sa stala väčšia distribučná firma. Z väčšej distribučnej firmy sme sa začali špecializovať viac na obchod, menej na logistiku. Najali sme logistického partnera. Po ďalších rokoch sme sa rozhodli okrem našich výrobkov nechať si vyrábať výrobky aj pod našou privátnou značkou. Čiže ten sortiment sa značne rozšíril a po 15 rokoch iba distribúcie sme sa rozhodli založiť výrobný závod na Slovensku, čo bolo zase nový level dobrodružstva v podnikaní. Ten závod je momentálne v Topolčanoch, áno? Áno. Tá história je trošku širšia. Pôvodná firma je teda z roku 91, česká, ale úplne keď sa nazrieme do tej histórie hĺbšie alebo približíme si tú históriu, tak tá je roku 1870, keď rodina Prochádzkových začala podnikať v tomto smere. Kúpili si prvý mlyn. Skúste nám priblížiť tú históriu, ktorá naozaj je bohatá a postavila základy samotnej spoločnosti. Nie som samozrejme najväčší odborník na históriu rodiny Prochádzkových, ale nejaké základné informácie mám. V tom období približne 1850 v bývalom Československu, ale viac v Čechách, začína priemyselná výroba potravín, kedy sa budujú prvé priemyselné závody, menší podnikatelia, menšie prevádzky, väčší podnikatelia, ktorí mali väčší kapitál. Väčšie, samozrejme, každý začínal v tom čase od nuly, čiže to, čo si dokázal nazhromaždiť nejaké zdroje, takže rodina Prochádzkových v tom roku 1870 mala prvý mlyn v Radoticiach, kde celá rodina, viacerí bratia podnikali, pomáhali v tom obore, ale každý z nich mal samozrejme aj vlastné podnikateľské úmysly a preto Vladimír sa oddelil a v roku 1933 zrekonštruoval svoj mlyn, ktorý prevádzkoval až do druhej svetovej vojny a po druhej svetovej vojne tento mlyn, ako vieme, bol buď znárodnený alebo ukončená prevádzka, bola koncentrácia po zmene režimu a už otec súčasných majiteľov firmy Bonavita prešiel najskôr do brnenských mlynov a potom prešiel do technického, na generálne riaditeľstvo na technický rozvoj, robiť rozvoj mlynárenského priemyslu ako takého. Čiže zostal stále v tom istom remesle, dá sa povedať. Zvyčajne tí ľudia, ktorí začali v tom potravinárstve pracovať, tak v tom potravinárstve síce na rôznych pozíciách, či výrobných, technických, logistických alebo riadiacich, pracovali svoj celý profesionálny
profesný život. Takou zaujímavosťou napríklad je, že zavádzanie tej modernej techniky prináša aj nejaké obete, aj v rodine Prochádzkových boli 2 smrteľné úrazy pri nejakých výbuchoch, požiaroch tých nových technológií, ktoré sa v tom čase zavádzali, neboli celkom vyskúšané a každý, kto chcel v tom čase tú techniku zaviesť, tak určitým spôsobom riskoval naozaj aj vlastný život, pretože ľudia sa to učili ovládať, nie všetky zariadenia boli dokonalé a prinášalo to aj takéto tragické momenty v tom podnikaní. Takže často ten podnikateľský úspech je naozaj vykúpený aj krvom aj potom tých generácií. Keďže vtedy neboli také bezpečnostné normy ako dnes, tak bohužiaľ to tak bolo, ale keby nebolo aj tých obetí, tak tá spoločnosť asi nie je tam, kde je dneska. Je to samozrejme hlavne v nasadení tých ľudí, že rodina Prochádzkových, čo ich aj ja poznám, sú veľmi pracovití ľudia. Každý z nich doteraz pracoval alebo pracuje priamo vo firme. Náš riaditeľ je manažer, ktorý pozná aj mikroriadenie a makroriadenie, takže nie je to človek, ktorý sa predvádza na večierkoch a podobne, ale skôr intenzívne robí stále rozvoj firmy a to je taký, by som povedal, základný motor tej našej spoločnosti Bonavita. Takže môžeme povedať, že stále je to rodinný podnik, nie je to taký ten korporát, ktorý má naozaj tvrdé mantinely a kde ten rozvoj alebo ten vývoj je už potom v tých veľkých ako keby mantineloch spomalený. Ten rozhodovací proces u nás veľmi rýchly, že niekedy naozaj stačí 24 hodín na to, aby sme spravili závažné rozhodnutie s dosahom investícií niekoľko miliónov eur, pretože veľmi rýchlo sa dokážeme dohodnúť a pružne rozhodovať, takže z tohto pohľadu sme stále rodinná firma, ale to naše podnikanie, hlavne keď hovorím za českú matku, je už tak rozsiahle, že sa nachádzame veľkosťou medzi rodinnou firmou a korporátom, pretože už niektoré procesy musíme robiť, ako sa robia v korporáte, ale niektoré môžeme stále robiť ako v rodinnej firme. No, ja to viem zo svojho pohľadu popísať, že v tých korporátnych ako keby spoločnostiach sme mali práve vždy problém pri zavadzaní nejakých nových produktov alebo nejakých inovatívnych projektov, ktoré stali naozaj ani nie také peniaze, ale ten proces toho schvaľovania, kde do toho ako keby sa zapájalo viacej oddelení, či to bol department financií, marketingu alebo nejakej kontroly retailu, tak ten samotný projekt, ktorý ja som si predstavoval, keď som ho nejakým spôsobom zanašal do tej spoločnosti, tak som myslel, že to bude otázka 3-4 mesiacov. A niekedy to bola otázka rokov. A to napríklad mňa a väčšinu mojich rovesníkov, ktorí pracujú v tomto odvetví, tak nejakým spôsobom odrádza už od tej práce v tých korporátoch. Takže je dobre počuť, že máme tu stále spoločnosti, ktoré vedia dať ten priestor a naozaj, keď vidia v tom zmysel, tak zbytočne nebrzdia tie projekty, lebo jedno riziko aj tej brzdy je takzvaná tá konkurencia, ktorá naozaj, keď uvidí a chopí sa tej príležitosti, tak môže predbehnúť ten projekt, čo sa mne už stalo v minulosti. Takže je super, že Bonavita takýmto spôsobom funguje. Mňa ešte zaujal taký ten zápal váš osobný pre ten produkt a pre tú spoločnosť ako takú. Keď sa ešte trošku vrátime späť k tej minulosti, tak spomínali ste mi v jednom rozhovore o moreplavcovi portugalskom Magalhãesovi, ktorý v podstate svoje plavby stavial práve na produktoch, ktoré boli dá sa povedať, že sucháre. Skúste nám toto priblížiť a ešte, ak môžem doplniť, vráťme sa potom aj k vašemu e-mailu, ktorý ste smerovali do Ameriky, do múzea Krištofa Kolomba. To moja obľúbená téma. A už aj dcera sa minule smiala, že to ste trafili, keď sa rozprávame o suchároch. Aj svojim kolegom, deťom hovorím to, čokoľvek robíte, robte s vášňou. Pretože tu vášeň potom v tej práci je vidieť, že tým sa rozlíši
to, že či dokážete vyrobiť lepší produkt ako konkurencia, alebo keď vy ho robíte s vášňou a konkurencia nie, tak ten rozdiel bude práve vidieť v tej vášni. A tá vášeň môže byť pretavená na rýchlosť, ktorou to urobíte, na precíznosť, na vyriešenie nejakých detailov toho produktu, ale samozrejme viem aj to, že kapitalizmus je relatívne povrchná spoločnosť a tu musíte robiť rýchlo, lebo čas sú peniaze a kto je prvý na trhu, si odreže z toho koláča najviac, potom druhí majú menej a ostatní už zbierajú len omrvinky. Takže tá rýchlosť je naozaj dôležitá a inšpirovať vás môže čokoľvek, môže vás inšpirovať aj história. Je dobré napríklad pochopiť na tých, to históriou sa nezaoberám samoučelne, ale keď sme postavili závod na suchare, tak začali sme s výrobou sucharov. Mali sme za sebou 0 a vedel som, že existujú továrne, kedy priemyselná výroba suchárov prebiehala napríklad v Portugalsku niekedy do roku 1450. Tak si predstavte to obrovské know-how, ktorý dokázali nazbierať tí výrobcovia suchárov v tej oblasti Stredozemného mora, pretože to nie sú len Portugalci, ale to sú aj Španieli na juhu, Francúzi, Taliani, Gréci, Turci. Takže títo všetci naozaj stáročia vyrábajú sucháre a ak chcete byť, ani nie, že ich predbehnúť, lebo nedajú sa dobehnúť všetky tie investície, ktoré oni dokázali už postaviť, to zázemie, ktoré majú výrobné, tie skúsenosti. Takže tam sa môžete snažiť tomu len približiť a keď chcete konkurenta predbehnúť, tak ho najprv musíte dobehnúť, potom vymyslieť niečo lepšie, zinovovať a až tým sa k nemu dostanete. Takže keď človek niečo číta, študuje, tak sa snažím vychytávať a také zaujímavé body, ktoré by sa mi mohli hodiť aj pre podnikanie a jednou z nich bola, náhodne som narazil na knihu Magalenšovu o svojej plavbe okolo sveta. Bol to prvý moreplavec, ktorý oboplával svet, ale on ho neoboplával, lebo zahynul na tej ceste. Ale keď robil výpravu, tak bol zaujímavý tým, že si robil veľmi podrobné výpisky o tom, čo všetko na tú výpravu potrebuje. Mal 5 lodí a spísal si, čo všetko tá výprava potrebuje, koľko to stálo a zaujímavou položkou bolo, že najväčšia položka bola zásoba vína na tú celú výpravu pre tých 5 lodí, ale druhou položkou už bol suchár a obaly, čiže už vtedy sa hovorilo suchár a obaly, nie len suchár, ktorý stál viacej ako najväčšia loď z tých 5 lodí tej flotily. Čiže zásoba suchárov pre 5 lodí bola drahšia ako najväčšia loď z tej flotily, čo bola taká zaujímavá myšlienka. On plával v roku 1519 a bolo to zaujímavé v tom, že to bolo len kúsok od objavenia Ameriky, 1492 Krištofom Kolumbom, tak napadla ma taká hypotéza, že keď už Magalenš mal suchár, tak pravdepodobne aj Kolumbus mal suchár. No a snažil som sa to niekde overiť, nebol taký dôsledný v spísaní popise prípravy tých svojich výprav, takže to sa mi doteraz nepodarilo, ale vždy, keď počujem o niekom, kto ide do nejakého múzea v Portugalsku, na Kanárskych ostrovoch, tak každého otravujem, že až by si náhodou vyšiel okolo, zastav sa pozrieť, čo sa tam hovorí o suchároch, o moreplavcoch. No tak našiel som kontakt na Múzeum Krištofa Kolumba v Amerike a napísal som im taký mail, teda, že sa zaoberám tým štúdiom tých podmienok moreplavby v tom období a zaujímalo by ma teda, že či Krištof Kolumbus mal na svojej prvej výprave do Ameriky suchár, ako bol v akej hodnote a ako bol balený. A odtiaľ mi prišla odpoveď, že teda takúto detailnú otázku nedostali ešte od nikoho na svete, ale že potvrdzujú, že Krištof Kolumbus mal sucháre. Takže hypotéza, že bez suchára by nebola objavená Ameriky, bola potvrdená. Ja si predstavujem tú pani v tom múzeu, keď otvorila ten e-mail, že jej prišiel e-mail zo Slovenska, ktorý sa pýta na niekoľko storočí dozadu na skladové hospodárstvo pána Kolumbusa. Tá podľa mňa nevedela, že či to je vtip, alebo či naozaj to bol vážny dotaz.
Ja som to myslel vážne a som bol aj rád, že oni na to zareagovali. Oni nenapísali presne ako by suchár, ale bolo niečo, čo sa na ten suchár niečo, čo sa približovalo k tomu. Ale je to taká logická úvaha, tá odvodenina, že keď tí Portugálci rozvíjali to námorné know-how a pravdepodobne aj ten Magalhães to spísal preto, lebo tí Portugálci v tom mali poriadok, boli systematickí a preto ovládali naozaj okolo roku 1500 Svetové more. Uh-huh. Ja teraz rozmýšľam, že tým, že máte ten zápal v sebe, tak ja som mal možnosť nazrieť do vašej výroby v Topolčanoch a myslím si, že sme toho videli naozaj veľa. V prvom rade, čo ma zaujalo, bolo, že samotná výroba vyzerala naozaj ako nejaká vesmírna loď. Bola nádherne čistá. A videl som tam úplne neuveriteľné podmienky pre tých zamestnancov. A mne sa zdá, že to vašou osobou ste prenesli ten zápal na tých zamestnancov. Nevidel som vo výrobe človeka, ktorý by sa tam neusmieval. Nemyslím si, že by nás očakávali a že si mysleli, že sme nejaká kontrola. Ale tá dobrá nálada tam naozaj bola vo vzduchu. Ja zo svojej skúsenosti viem povedať rozdiel aj medzi inými prevádzkami, keď som robil teda vo výrobe, čo už je nejakú tú dekádu dozadu. Ale viem, že ľudia tam neboli vždy úplne šťastní a tie podmienky tam nemali úplne dobré. A čo sa týka tej hygieny, to bolo niečo, čo vždycky pokulhávalo, ale tak samozrejme závisí to aj od finančných možností danej spoločnosti. Ale myslím si, že tá výroba, aká tam je prenesená nielen tou históriou, ale aj vašim zápalom. Boli tam dokonca ľudia, ktorí tam možno už robia nejakú dekádu. A toto je niečo, kam smeruje ako keby tá spoločnosť a chce rozvíjať aj samotný personál, samotnú výrobu, ale aj tú kvalitu. Čiže prechádzame z tej histórie, kde v podstate tá spoločnosť má perfektne naštudovanú tú históriu. Prežila si nejaký príbeh, nejakú story, ktorá zlepšila tú samotnú spoločnosť a mám dojem, že kontinuálne pokračuje ako keby v rozširovaní nielen toho dobra v tej samotnej výrobe, ale aj v tej produkcii. Ja sa chcem spýtať, tie štandardy máte nejako nastavené celkovo spoločnosti, či už je to v Čechách alebo na Slovensku, alebo používate nejakú magickú formulku, ktorou tých ľudí ako keby zomknete v ten dobrý kolektív a je to vidieť potom na konci dňa v tom dobrom produkte, ktorý je na pulte. Lebo tá kvalita nie len v tej výrobe, je potom vidieť aj v tom produkte. Je na to nejaký špeciálny manuál, ktorý používate? Je niečo, čo Bonavita viac využíva ako ostatné výroby? No, v prvom rade ste veľký lichotník, že som to spravil ja, že je to tam vidieť. Je to zásluha celého kolektívu, ktorý sa tam poskladal. Šťastie je to úmysel, šťastie je to šťastie, pretože tak ako akýkoľvek vzťah, aj ten pracovný si musíte pestovať a udržiavať. Takže nie je to niečo, že vy poviete abrakadabra, bude dobrý pracovný kolektív, to tak nefunguje. S každým sme si prežili aj nejaké krízové obdobia, mali možno chuť spoločnosť opustiť, ale je to na obidvoch stranách, či zamestnanec alebo zamestnávateľ, ako tie problémy riešite. To, čo a platí to všade, že ryba smrdí od hlavy, takže to funguje o firme, to funguje o štáte, o všetkom, že to si môžeme naozaj dosadiť do každej rovnice, či rodina, takže tá hlava, ja som vedúci manažér tej spoločnosti alebo konateľ spoločnosti, takže je dôležité, aby ja som bol príkladom, takže snažím sa tým osobným príkladom tých ľudí s nimi ukázať im, ako je žiaduce, aby sa komunikovalo, je žiaduce, aký by mal mať ten zamestnanec zápal, ale každý sme jedinečný, takže niekto chce pre spoločnosť pracovať viacej, niekto chce pre spoločnosť byť len taký formálny, že prídem, odrobím si a odídem. Máme aj takých kolegov, takže ktorí sa treba zapájajú menej, ale vzhľadom na tú situáciu, ktorá je. Dneska si nemôžete, akoby, že nevyberáte si z veľkého množstva záujemcov o prácu, pretože pracovnej sily na Slovensku je málo a je to závažný problém aj na Slovensku, aj v Čechách. Takže každý, kto vedie nejakú spoločnosť, tak musí venovať sa veľkú časť svojho úsilia práve budovaniu
tých personálnych otázok a úloh. Takže každý, kto vedie nejakých ľudí, 50% času venuje tomu vzťahu s tými ľuďmi. Asi pred nejakým časom, ešte bolo to zhruba niekedy v období korony, práve tento prístup tam, kde som ja bol u predchádzajúceho zamestnávateľa, nebol úplne až takýto. A keď nastala tá kríza, tak bolo potom vidieť, že tie týmy boli ako kvázi rozkmotrené. Neviem, či to bolo danou spoločnosťou, alebo to bolo niečím iným, ale to obdobie bohužiaľ, keď prišla tá korona kríza, tak tie firmy naozaj nevedeli, ani ľudia nevedeli, čo bude, či vlastne budú mať prácu, čo sa bude diať, ako ten trh bude reagovať, či už na produkty alebo služby. A tých kríz potom prišlo niekoľko. Po korone tam prišla energetická kríza, ktorá určite vás zasiahla ako výrobcu. Zároveň tam bola potom kríza, hovoríme o vojne, ktorá je teda na Ukrajine a stále sa vedie a stále to zasahuje nejako ten európsky trh. Ale aj vďaka tomu prístupu tie spoločnosti lepšie zvládajú takéto situácie a tých bude neúrekom. Ja som si myslel, že po korone už kríza nejaká taká hlbšia nepríde alebo minimálne bude nejaký oddych 10 rokov, ale prišlo to z roka na rok, jedna kríza väčšia, druhá ako tretia. A ja sa chcem spýtať, akým spôsobom zvládala Bonavita túto situáciu, lebo keď sa už bavíme len o korone kríze, tak viem, že sa robili veľké opatrenia vo výrobe, keďže sa tam tí pracovníci stretávali na tom výrobnom placi a boli naozaj v úzkom kontakte. O to náročnejšie to bolo pre výrobu, ktorá sa zaoberá potravinárskym segmentom. A akým spôsobom vás to zasiahlo? A je možnosť nejak opísať, ako ste viedli potom tú výrobu, alebo vás samotná situácia doviedla k nejakej zmene, aby ste vedeli fungovať? Tak tie krízy budú prebiehať, alebo budú prichádzať ďalšie a ďalšie budú nové, takže pripraviť sa na ne dá si ťažko. Ja stále hovorím, rob najlepšie, ako vieš, a tým nemôžeš pokaziť nič. Takže to je naša pracovná metóda. Snažíme sa, a motivujem každého pracovníka, aby dal zo seba maximum, vymýšľal a riešil. Takže keď prišla korona, tak boli sme všetci zaskočení, nikto nevedel, čo robiť. Báli sme sa o životy, kedy napríklad sme diskutovali o tom, že keď vypadnú nejakí pracovníci v Topolčianskom závode, tak z našej kancelárie v Bratislave pôjdeme si oddychnúť od tej administratívnej práce do výroby, vyskúšame si to a podobne, takže bol taký nejaký plán. No a potom nastala situácia, kedy Topolčiansky okres patril medzi okresy, ktoré mali najväčšiu zamorenie covidom a keď som sa pýtal ľudí, či idú do tej výroby niečo robiť, tak každý povedal, teraz nie. Hej, pretože bol tam reálny strach o život, ľudia na COVID zomierali a nemohol som to nikomu nariadiť, takže každý musel nejakým spôsobom cítiť tú danú situáciu, že či to chce urobiť alebo nechce. Samozrejme aj v rodine boli diskusie, prečo ja musím chodiť do Topolčianskeho okresu v čase, keď má Topolčiansky okres najviac akoby chorých na COVID, pretože tam máme závod a s tým závodom som spojený aj počas toho covidu. Takže bol tam týždeň, kedy v nejakej tej druhej vlne naozaj vypadlo kritické množstvo našich pracovníkov, ktorí neprišli a bol som jeden zo 7 statočných, ktorí točili tým kolesom a vyrábali sme, nezastavovali sme tú výrobu asi len na 2 dni z titulu, že neboli ľudia, ale aj ja som si to bol vyskúšať a potom, keď absolvujete takýto nejaký test krz ohňom a aj tí ľudia vidia, že aj ten manažer príde a zaujíma sa o to, tak potom aj to nasadenie potom tých ľudí je samozrejme iný. Je dosť možné, že keby som neprišiel, tak by to hodili na to, že vypovedali objektívne dôvody na to, aby sme to prerušili a treba v tom čase boli enormné objednávky
od tuzemských zákazníkov, od zahraničných, ale mali ste problém, že mali ste veľkú chorobnosť práve tú covidov. Našťastie teda nemali sme žiadne úmrtie vo firme na covid, nemali sme ani nejaký extra závažný priebeh, boli tam niektorí ľudia, ktorí boli na tom horšie, ale prebiehalo to ako taká klasická normálna chrípka. Ale tiež človek si spravil, že jedna vec je, čo plánujete, čo urobíte a potom, keď ste postavení pre to rozhodnutie, tak nejde. Takže ja som si samozrejme povedal, že žiadny COVID nedostane. Mal som ho, myslím, 3-krát, ale nemal som nejaké závažné priebeh, alebo nebol som zdravotne obmedzený. Človek mieni, život mení a biznis 3-krát. Dá sa povedať teda, že tá situácia viacej zomkla ten tým? Tak tá spoločnosť samozrejme potom nastalo. Naša firma je súčasť spoločnosti. Spoločnosť sa rozdelila na tých, čo sa chcú očkovať a tých, čo sa nechcú očkovať, pretože sa prepásla tá ideálna chvíľa, keby na začiatku boli vakcíny, ale samozrejme sme malá krajina, takže nie sme tí, ktorí nevyrábame si tie vakcíny, nemôžeme si, že sami si vyrobíme, takže musíme len počkať, pokiaľ nám ich niekto pridelí a prepásol sa ten ideálny čas, ktorý bol tak marec, apríl na to očkovanie a potom už keď neskôr sa rozvinula tá diskusia o tej škodlivosti toho očkovania, či to má byť, nemá byť, tak sa aj u nás kolegovia rozdelili na dve skupiny, proti očkovaniu a za očkovanie a tie skupiny boli nezmieriteľné tak ako v spoločnosti, čiže tam nemalo ani zmysel tých ľudí presviečať, že daj sa zaočkovať. Myslím, že sme robili aj nejakú motiváciu, to už si presne nepamätám, finančnú, že kto sa dá zaočkovať, tak dostal nejaký príplatok, ale pre tých zarytých antivaxerov nepomohla. Tam nebola cesta. Tam nebola cesta. Tam každý si spraví nejaký svoj názor a takže niekedy tie diskusie sú naozaj ťažké, takže musíte aj veľmi diplomaticky zvažovať, o čom diskutujú. Názor na ukrajinskú vojnu majú takisto ľudia rozdielní. Niekto si myslí, že je to inak na tej Ukrajine. Niekto verí viac tomu, čo sa podáva tu v médiách. Takže sú alternatívne zdroje. Takže je naozaj, snažím sa aj ja viac diskutovať o tých pracovných problémoch ako o tých mimopracovných, lebo to rozdelenie u nás vo firme je úplne rovnaké ako v celej spoločnosti. Jasné. A ako náhle skončila, musím sa ešte vrátiť k tej kríze, lebo je to niečo, čo by sme chceli rozoberať práve pri našich hosťoch, aby vedeli aj naši posluchači, akým spôsobom sa dá fungovať, ako sa dá nejakým spôsobom preklenúť cez tie krízy. Ako náhle teda utlmila sa tá korona, tak prišla energetická kríza, ktorá zasiahla práve najviac ten výrobný sektor. Ja viem, že naše produkty sa to takisto ich dotklo. Výroba ako taká bola drahšia. Tie energie boli naozaj drahšie a museli sme to presúvať samozrejme aj do predajných cien. A tam už nie všade bola vôľa už na tom reťazci, ktorý na konci v podstate už náš produkt predával. Ale nejakým spôsobom sme to prežili. Viem, že veľa spoločností aj bohužiaľ museli zatvoriť svoje závody práve z takýchto dôvodov. Ale vy ste to evidentne prežili, ste v úspechu, ale nejakým spôsobom ste sa k tomu museli postaviť. Napríklad niektoré spoločnosti začali práve počas tej energetickej krízy riešiť nejaké alternatívne zdroje energie, či už to je fotovoltaika, alebo nejaké iné zdroje. Je niečo, čo sa dá práve z tohto obdobia vyzdvihnúť u Bonavity? Tak každá kríza vás zastihne, každú firmu v inej situácii. Takže každý má nejaký svoj manažerský názor, ako obstarávať energie, či si kupujete energie na dlhšie obdobie, na kratšie obdobie, záleží od toho, aké množstvo tých energií nakupujete. Takže Bonavita servis s výrobným závodom v Topolčanoch je stredná fabrika, nemáme nejaké veľké možnosti, takže mali sme
nejaké energie nakúpené, nejaké sme už nakupovali za nové ceny, takže snažili sme sa využiť to obdobie toho prechodu, kedy sme mali ešte niečo za staré ceny, niečo za nové, na také pozvolné navyšovanie a premietanie cien tých energií do našich výrobkov, kde sme to robili v nejakej minimálnej možnej miere, preto aby sme zachovali predajnosť, čo najväčšiu predajnosť tých tovarov, a keďže sme na tom trhu boli stále úspešní, takže verím, že sme tú cenotvorbu správnu zvládli, čiže časť tých nákladov sme si zobrali z našej marže a časť sme premietli do ceny. Do tej ceny. Spoločnosti Bonavita sa teraz veľmi darí. Myslím si, že aj to, čo sa vie dočítať čitateľ niekde na internete, tak si vie zistiť, že Bonavita teda predáva produkty aj v zahraničí a patrí k európskej špičke práve racionálnej stravy. Ja som sa dočítal práve toto slovíčko, racionálna strava. Sú tam rôzne popisy, neviem sa úplne v tom zorientovať. Skúste ma opraviť, ak náhodou sa mýlim, ale racionálna strava znamená zdravá strava, ktorá je nejakým spôsobom množstvom racionalizovaná, alebo čo konkrétne v tomto prípade mám chápať? To racionálna výživa je taký veľmi starý odborný pojem, ktorý sa používal už nejakých 30 rokov, keď sa zavádzali nejaké výrobky, ktoré boli zdravšie, ale tie racionálne výrobky, oni tu existovali aj v tom 15. storočí, keď to robili tí Portugalci, že spravili celozrnný suchár, ten suchár usušili a keď ho človek konzumoval, tak keďže je tvrdý, tak ho neziete veľa, a racionálnosť sucháru je v tom, že je tvrdý, moc vám nechutí, chutí vám menej ako mäkký rožok, tak ho zjete menej. Takže tvrdý suchár je racionálna strava, lebo tým, že nie je príjemný na konzumáciu, tak vás prirodzene brzdí, aby ste zjedli nejaké neprimerané množstvo. Takže zjete to racionálne, že máte vás doporučená dávka. Keď jete naše krehké rošteky, tak keď zjete 4 tie polovičky, krehké rošteky aktív, tak ste v podstate zjedli jeden 60-gramový čerstvý rožok. Na raňajky vám to stačí, 60-gramový rožok vám na raňajky stačiť nebude. Budete chcieť minimálne 2. Áno, tak už tomu chápem, tak dobre som si to spravil. A zvyčajne to býva tak, že keď je niečo naozaj z hľadiska tých nutričných hodnot veľmi zdravé, tak to nie je veľmi chutné. A naopak, že tie také veľmi chutné veci nie sú veľmi zdravé a tie veľmi zdravé veci väčšine zákazníkov moc nechutia. To je pravda, ale v dnešnej dobe už aj pri týchto produktoch, ja osobne som si veľmi zalúbil musli. A sú to, v podstate je to potravina, ktorú každý týždeň musí mať, či už v raňajkách pred nejakým športom, alebo nejaké ľahké večery s jogurtom. A sú to práve veľmi dobré potraviny. Ale bohužiaľ, na trhu je veľmi ťažko nájsť ako keby kvalitný produkt. Ja chcem sa trošku približiť tomu, že pokiaľ si kúpim ten produkt, tak je tam veľké množstvo v tom balení. Bude to teda rozdrtené, je tam veľké množstvo tých zlomkov a potom ten človek v podstate zistí, že z toho obalu viac menej 30-40% môže byť polámaných a na tú konzumáciu to úplne nie je príjemné. Čiže bavím sa o nejakej kvalite tohto produktu a myslím si, že len nejaké 2 značky na trhu, kde som natrafil na takú kvalitu, že naozaj tam sa nemusím obávať. Jedna z nich je teda vaša, konkurenciu nebudem samozrejme menovať. No a chcem sa teda opýtať, akým spôsobom sa predchádza práve týmto zlomkom. Ja viem, že pri tej logistike je veľmi ťažko zamedziť práve takýmto veciam, lebo pri prenašaní toho tovaru môže sa stať naozaj, že sa poškodí, ale takisto aj pri tom výrobnom procese. Bonavita má určite nejaké postupy, ktoré zamedzia práve tým zlomkom, lebo naozaj produkty, ktoré sme od vás dostali, otvorili sme, vysypali sme ich na stôl, videl som, že je tam veľmi málo, ak tam bol vôbec nejaký zlomok. Čím to je?
Každý výrobca má nejakú technológiu, každý výrobca má nejaké receptúry a každý výrobca má nejakých ľudí, ktoré spájajú receptúry s technológiou. A výsledok je produkt, ktorý je zložený z týchto troch vecí. Takže povedal by som, je to know-how bonavita, kedy snažili sme sa z obyčajných suchárov urobiť neobyčajné. A neobyčajné sú vo svojej krehkosti a snažíme sa, napriek tomu, že sú krehké, aby tá technológia, ktorou to spracovávame, balíme, aby zachovala ten výrobok celý a bolo tam tých zlomkov minimálne množstvo, čo sa nám aj darí. Na čo som hrdý, pretože to naozaj nie je bežné a iba niekoľko európskych výrobcov má tie výrobky v takom peknom stave, v tom sáčku, ako ich máme my. Ale zákazník si to vyžaduje. Napriek tomu ten trh alebo tá konkurencia nejak na to úplne nedbá. Lebo pri tých produktoch je naozaj ten veľký problém, takže som rád, že Bonavita k tomu takto pristupuje a verím, že aj ďalšie spoločnosti si zoberú naozaj príklad a takých tých vadných, nechcem povedať, že úplne vadných, ale zlomkových produktov bude najmenej na tom trhu. Chcel by som sa dotknúť jednej témy, ktorá vám je veľmi, veľmi blízka. Je to téma ekológie. Európska únia teraz komunikuje zelenú dohodu, tzv. Green Deal naprieč celou Európskou úniou. Bavíme sa teda o nejakej dohode, ktorá by mala byť splnená do roku 2050, ak si dobre pamätám. A snaží sa to riešiť skrz nejaké politické iniciatívy, ktoré majú zasahovať do poľnohospodárstva, financií, dopravy, nejakého priemyslu a tak ďalej. A je to niečo, čo každá spoločnosť by mala riešiť. Každý výrobca, každá značka by sa mala k tomu nejako postaviť. Naša napríklad spoločnosť takisto nejakým spôsobom sa snaží riešiť, či už sú to 100% recyklovateľné plechovky. Dokonca sme zistili, že keď sme komunikovali so správcom záloh v Škandinávii, konkrétne vo Švédsku, tak nám zamietli napríklad naše etikety, lebo sme mali neprírodné lepidlo, čo som sa prvýkrát vlastne dozvedel, že vôbec je nejaké prírodné lepidlo. No a ten Green Deal by mal nejakým spôsobom posunúť ako keby tú Európsku úniu k nejakej modernej ceste, aj k lepšej ekonomickej, ale niekedy to ide proti, lebo všetky tie alebo niektoré teda, nechcem to dávať do jedného vreca, ale veľa tých rozhodnutí ide aj proti financiám tých spoločností. Ale keď si nájde každá spoločnosť nejakú cestu, tak určite nájde to, čo by mohla v tom danom segmente u seba zrovna v tej výrobe alebo v predaji nejakým spôsobom zlepšiť. Viem, že vy máte krásny názov jedného projektu, volá sa to Chytrý Macko. Skúste nám ho priblížiť a skúsme sa dotknúť trošku hlbšie tejto témy. Ekológiou sa zaoberáme neustále a je to dané zase aj nejakými životnými skúsenostiami. Keď som sa ja pozeral možno nejako do svojho života, do mladosti, tak bol som členom turistického oddielu a jedna z úloh pre splnenie turistického odznaku tatranského bolo, že musíte zozbierať na tatranských turistických chodníkoch odpad a zniesť ho dole do tábora do Štrby. Čiže tam som začínal, mal som možno 10 rokov a chodili sme okolo tatranských, čiže už aj v tom čase ľudia rozhadzovali plechovky v Tatrách a boli ľudia, ktorí ich zbierali, takže tam boli možno nejaké začiatky. Samozrejme som chlapec z dediny, kde nás učili používať zdravý sedliacky rozum. Všade, kde bývaš, udržuj si poriadok okolo svojho bydliska, takže na dedine je každý zvyknutý, že začať od seba a u seba si spraviť poriadok, pozametať si pod vlastným prahom a toto, keď používate, tak môžete to rozvinúť aj do biznisu, kedy boli sme prvá spoločnosť v Európe, možno na svete, ktorá dala na obaly naozaj veľmi veľké piktogramy, ktoré spotrebiteľa jednoznačne informujú, kam majú hodiť, do ktorého kontajnera ten prázdny obal a zvolili sme pre
to znázornenie práve motív chytrého macka, ktorý je, macko je obľúbené zviera, aj keď teraz po tých incidentoch v Tatrách až tak nie. Tak, ale my máme preto zdôvodnenie, že prečo chodia medvedí vyhrabávať kontajnery, pretože chodia kontrolovať, ako separujeme. Takže oni chodia tam, kde nemajú dobre odseparované. Takže nenechajte separovať svoj odpad medveďmi, je naše heslo. Ale ten dôvod bol, prečo sme boli prví, že veľa ľudí sa v ekológii a v štarte nejakých zlepšovacích vecí čakajú buď na niekoho iného, až keď to bude robiť aj ten druhý, potom to budem robiť ja. A náš názor je taký, že treba začať od seba. Takže my sme začali a ten najväčší taký odpor bol v tom, že ako nemôžeš predsa dať takúto jednoznačnú inštrukciu na obal, keď v nejakej obci na Slovensku je to inak. A my sme si povedali, no a čo? Hej, tak v jednej obci to nebude platiť a tam, žiaľ Bohu, budú musieť použiť ten zdravý sedliacky rozum a urobiť si to podľa tých svojich pravidel, ale dajme tomu na 90% územia to platiť bude a preto sme sa mohli do toho pustiť, lebo sme mali takúto odvahu. Ten nápad pred nami malo veľa firiem, veľa spoločností, veľa ľudí, ale chýbala im tá realizácia, tá odvaha prekonať tie prekážky s takým jednoduchým no a čo. Takže my sme povedali, no a čo, je dobre mať odseparované 80-90% a 20% nebude. A teraz je to, nedávame nič, možno máme odseparované len 50 a tvárime sa, že to je dobre. Takže to sme dali. Taká dôležitá vec, ktorú sme si uvedomili, že pre planetu, možno pre nás biznis by to stačilo, ano. Že firma Bonavita bude lepšia ako ostatné, budeme lepší ako konkurenti, ale to pre planetu nestačí. Pre planetu potrebujeme, aby všetci dobre separovali, aby všetky firmy informovali a snažili sa byť ekologickejšie, ale po tých rokoch mojich skúseností, že je to veľmi ťažké, firmy nechcú ekologizovať a stále majú ten finančný cieľ je pre nich dôležitejší ako ten ekologický, ale z mojej skúsenosti viem, že robia chybu, pretože splňanie tých ekologických cieľov vlastne zlepšuje alebo ľahšie sa vám plnia tie finančné ciele. Takže my sme, dajme tomu, spravili 10 projektov, kde sme vyčlenili na to, že budeme viac ekologická firma, vyčlenili peniaze a keď sme zrealizovali tie projekty, tak sme zrazu zistili, že 2-3 z tých 10 boli veľmi zaujímavé z ekonomickej stránky, ušetrili nám veľa peňazí a v skutočnosti sme peniaze na ekológiu nevydali, ale ekológia zarobila peniaze nám. A to bolo prekvapenie, to som nečakal. Čiže nebol to samotný cieľ, ale išli ste tam s nejakým dobrým úmyslom a vďaka Bohu to prinieslo ešte niečo navyše. Tak, lebo zmeníte myslenie a každá firma by mala zaviesť firemného ekológa. To je taký môj osobný cieľ, že bol by som rád, keby aj som motivoval, inšpiroval firmy na to, aby každá firma, ktorá v niečom podniká, vymenovala jedného pracovníka za firemného ekológa. Mali by sme zjazdy firemných ekológov, kde by sme si vymieniali skúsenosti a zároveň by to mali tie skúsenosti byť zdieľané. Nemalo by to byť, že niečo som vymyslel iba ja pre seba, takže niekedy, keď vidím na niektorých akciách, kedy sa firma chváli, ja som spravila toto a toto pre ekológiu. Pokiaľ tam niekto nemá to, že a zároveň to dávam vám všetkým k dispozícii a poďte to robiť s nami, nám sa to už podarilo, podarí sa to aj vám, dáme vám k tomu know-how, dáme vám k tomu nejakú podporu, tak dovtedy to nie je poctivé, lebo tá firma to robí len preto, aby sa zviditeľnila, ale pre tú ekológiu je to len malé zrnko na to zlepšenie. To veľké nejaký ten pokrok, pretože nedá sa tak, jak to máme často v hlavách, že zrazu sa staneme ekologickejší, to sa nestane, je to nejaký vývoj, ale ten vývoj musíme urýchliť. Čiže má to byť nejaký taký prirodzený proces toho zmýšľania. Nedá sa, ani ja som sa nedostal na
k súčasnému zmýšľaniu zo dňa na deň, ale bol to nejaký proces, ktorý sa vyvíja, vždy vás niekto inšpiruje, niekoho stretnete a máte nejakú novú skúsenosť. Mňa zaujalo na tom chytrom mackovi práve tá farba. Po tej korone veľa firiem menilo obalové materiály, hľadali sa nejaké alternatívne, keď im vypadli súčasní dodávatelia, tak sa snažili preobaliť do niečoho, čo by sa minimálne približovalo. A tým, že prišli aj nové technológie obalové, tak tie obaly boli na takú tú heptiku, na ten dotyk, nedalo sa to rozpoznať. Ja som nevedel koľkokrát, že či je to plast, či je to papier, je to niečo recyklované, nevedel som sa k tomu dopátrať. A poviem vám pravdu, že ja bez okuliary viac menej som krtko, veľakrát naozaj nevidím a pre mňa je dôležité, aby som už hneď na ten prvý omak proste videl, že kam to ide. A tak jednoduchá vec, vy ste tam dali proste farbu žltú. A hneď je vo mne jasné, že je to proste plast. Neviem síce, ako je to úplne presne v zahraničí, či aj oni to rozoznávajú podľa farieb, alebo majú tam nejaké iné body rozoznania. Ale pre mňa na Slovensku bolo úplne jasné, že pokiaľ je tam tá žltá, viem, že ten obal mám chytiť, viem, že ide do plastu a nejde trebárs do papieru. A pritom je to proste tak jednoduchá vec. Ale väčšinou tie firmy, a to je to, čomu sa môžeme vrátiť, to sú tie korporáty, ktoré uvažujú veľmi veľakrát práve komplikovane nad jednoduchými riešeniami a nakoniec ten projekt ani nikam neposunú, lebo nemá to žiadne riešenie. Takže tá žltá farba je v tomto podľa mňa úplne geniálna. Sú ešte nejaké ďalšie projekty, ktoré prispievajú ako keby k zlepšeniu? Ja som si všimol, že keď ste mi dal krabicu vašich produktov, tak tam nebolo žiadne lepidlo. Nebola to, myslím si, že lepená, neviem teraz či 100%, ale nebolo tam také lepidlo, keď si objednám treba raz odniekadiaľ, inakadiaľ oblepené páskou, zlepené ešte, krabica je polepená. Či je to nejaká skladačka, ktorá je aj za účelom práve toho, aby sa zbavila toho lepidla, lebo potom už samozrejme ten kartón v tom papieri ako takom už ťažko recyklovať. Lepidlo ako také tam je, aj v našich kartónoch, nie je tam lepiaca páska, kde spravíte nejakú kombináciu plast, papier, čo vždy kombinované materiály majú problém s recykláciou. Väčšina kombinovaných materiálov je nerecyklovateľná. Takže vy, keď oblepíte kartón polypropylenovou páskou, tak sa stáva ťažko zrecyklovateľný. Takže to bol cieľ. Samozrejme, jeden bol ekologický, jeden bol ekonomický, jeden bol praktický, kedy sme hľadali kartón, ktorý to uľahčí. Teraz to boli staré kartóny, teraz máme nové kartóny, ktoré sú zo stroja, sú zlepené, je to zminimalizované na minimálne z hľadiska rozmerov, minimálna výška, minimálna šírka, tak aby došlo, a hovoríme o nejakom Naturpack score, kedy hovoríme, že rovnak, dajme tomu, každý výrobca by si to mal sledovať. A je to jedna zase z tých ďalších myšlienok, ktorý ten chytrý Macko rozvíja ako náš firemný ekológ, kedy si ľahko spočítate, že zoberiete kilo produktu a koľko na kilo netto produktu potrebujete obalov. Koľko potrebujete plastu, koľko potrebujete papiera a si to spočítate. A keď sa pozriete do niektorých regálov, najmä tomu plátkové syry, plátkové salámy, tak tam naozaj míňame obrovské percento, že k netto produktu spotrebujeme 15% obalov, čo považujem za veľmi vysoké číslo a je to ekologické plýtvanie. Takže treba zase nájsť ten spôsob, ako konzumovať potraviny rozumnejšie, že dajme tomu si kúpite syr v celku alebo si ho dáte na kraj na tom čerstvom pulte a nepotrebujete k tomu plast. Je taká veľmi jednoduchá rada. Keď chceš vedieť, ako si sa ekologicky správal, tak sa každý večer obzri, koľko odpadu za tebou zostalo. Takže či ideš do McDonaldu a zoberieš si
veľký sáčok všetkého jednorázového a máš tam trochu hranolkov, trochu burgera, trochu nápoja a zješ to v parku na lavičke a ešte navyše ma potom vždy hnevá, keď to v tom parku hodí do toho malého koša a čakáš, že sú ľudia povinní to ísť do parku po tebe, lebo ty si sa rozhodol si tam spraviť piknik odnes. Takže keď sa takýto človek obzrie večer, tak za sebou za ním je kopa toho odpadu. Keď sa pozriem ja večer, tak je tam toho minimum a je to v tom osobnom nastavení a každý by mal začať od seba. Takou raritou je, že ja keď prídem na trh, tak všetci vedia, že používam vlastné sáčky a keď si ich zabudnem, tak mi odmietajú predávať zeleninu alebo niečo do sáčkov, lebo ja som ten, čo si nosí vlastné, takže buď ma donútia odísť, alebo si nájdem nejaký kartón, ktorý v nedalekom obchode vyhodili a dám si to do toho, ale to už je také doťahovanie, ale slúži to naozaj na tom aj na tom trhu, tým ľuďom ukazujem, že nie je nutné si všetko nechať baliť do sáčkov, treba tí trhovníci sami hovoria, je to hrozné, niektorí ľudia všetko chcú do sáčkov, málo dá si 2 rajčiny do jedného sáčku, 10 mrkvičiek zase do iného sáčku, v obchode bežne banány si dávajú do mikrotonového sáčku. Na čo? Aby ste ich doma vybalili. Však banán je dobre zabalený od prírody. Od prírody, presne. Skúsime sa ešte pozrieť na produktový, alebo teda na produkt list Bonavity. Viem, že ten produkt list je naozaj široký od cereálnych produktov, sú tam výborné kaše, dokonca aj tyčinky, musli, ktoré v podstate sprevádzajú celý môj týždeň. Chcem sa spýtať, ten produkt list sa stále rozširuje. Viem, že o zdravej výžive sa snažíte tiež viesť nejaké povedomie. Dokonca na vašom webe si vieme nájsť aj recepty. Tých je tam naozaj požehnanie, či už k tým kašiam, alebo k tým cereáliam. Akým spôsobom prechádza nejaký produkt a nejaká inovácia, nejaký nový produkt? Máte nejakým spôsobom v Bonavite laboratórium? Niekto povie, že chcem teraz urobiť kašu, a prechádza to nejakým štádiom vývoja. Viem, že u nás takisto nejaké štádium vývoja je. Niekto práve na začiatku musí povedať tú iniciatívu, povie, že chcel by som urobiť, teraz poviem len tak z hlavy, mango drink a máme rôzne príchute toho manga, na tom trhu je ich naozaj veľa, tak skúsime si urobiť nejaké počiatočné skúšky, potom ochutnávky, následne si povieme, že obohatíme to o nejaké vitamíny a tak ďalej. Ten proces môže trvať pol roka, 3/4 roka, niekedy aj rok, v závislosti od náročnosti toho daného produktu. A Bonavita naozaj má veľa tých produktov. Ako to vlastne prebieha v spoločnosti? Tak u nás tie zbieranie inšpirácií na inováciu prebieha kontinuálne. Čiže nie je povedané, že teraz ideme niečo vymyslieť a aj z vlastnej skúsenosti viem, že keď si sadnete za stôl a poviete si, chcel by som teraz vymyslieť nejaký skvelý výrobok, tak sa vám to nepodarí, pretože skôr opačne. Tak inovácie nefungujú. Veľakrát sa stane to, že dostávate nápady, ako spraviť treba výborný nápoj. A síce ja nerobím nápoje, robím suchare, ale dostanem dobrý nápad, tak keď poznám niekoho z tej branže, tak sa mu snažím ten nápad posunúť. Veľakrát sa ukáže, a to už niekto vymýšľal alebo skúšal, že naozaj tých ľudí na svete je veľa, nápadov bolo veľa, ale niekedy sa stane to, že keď niekto chcel realizovať nejaký nápad, sa mu to nepodarilo, niekto o 5 rokov to spraví iným spôsobom, tak bude úspešný. V Bonavite prebieha konkurenčný boj ešte predtým, než výrobky prídu na trh, pretože je nejaká suma inovácií, do čoho sa pustiť. Nie všetko sa podarí stihnúť, takže vyberáme z tých nápadov to najlepšie. Niekedy máte, jak sa hovorí, plný regál a máte z čoho vyberať. Niekedy v tom regále je tých nápadov menej a keďže chceme každý rok priniesť nejakú inováciu a nemalo by to byť len
akože inovácia, tak sa snažíme, aby to prinášalo hlavne nejaký užitok tým našim zákazníkom, na ktorých myslíme v prvom rade. A tú našu misiu máme takú veľmi jednoduchú. Bonavita v preklade znamená dobrý život a myslíme dobrý život pre našich zákazníkov, dobrý život pre našich zamestnancov a samozrejme dobrý život pre našich majiteľov. Takže všetci títo traja, ktorí sa rozhodujúcim spôsobom podieľajú na tom, že majitelia tým, že riadia firmu, založili, vkladajú prostriedky, najímajú sa na to ľudí, vytvárajú im podmienky, aby boli spokojní v práci a robili čo najlepšie výrobky a vracia sa nám to cez spokojnosť zákazníkov, ktorých si každý rok nájdeme viac a viac, či už v Čechách, na Slovensku alebo v zahraničí. Perfektné. Ja takto len na záver dodám, že ten šport je dôležitý v každom veku a zároveň už v mojom veku dochádzam aj na to, že aj tá strava. Takže Bonavita je niečo, s čím my budeme asi určite spojení a teším sa určite na nové produkty, ktoré Bonavita uvedie na trh. Budeme ich naozaj sledovať a teším sa z vašej návštevy. Verím, že toto nie je posledný náš rozhovor. Tak prajem ešte pekný deň. Ďakujem za pozvanie. Bolo mi potešenie.